Zdravím všetkých nedočkavých odoberateľov, maniak z kanálu. Tí, ktorí sa čudovali, že, alebo teda pýtali sa, že či sa pustím aj do SPG-čiek, teda do delostrelectva od tých najmenších samohybných diel až po tie najväčšie, či sa na to odhodlám, tak tu je teda finálna odpoveď. Pustil som sa aj do nich, pretože sú tu naozaj fun tančiky, dá sa s nimi hrať veľmi, veľmi dobre, veľmi úspešne a naozaj netreba vynechať ani takéto malé čuda. No, táto hra na Lakeville v podstate nás dal matchmaking do najhoršieho možného týru pre tieto maličké tančiky, čiže týr 4 tanky. Začali sme hrať s McMillisom síce s inými tankami, prešli sme cez americké, cez nemecké, ale začínam natáčať s SU-18, prečo? Pozrite sa, neviem preraziť tu na tento kamionik, pretože naozaj na to nemá silu. Toto maličko SU-18 je naozaj najslabším SPG-čkom z celej Tier 2 linie všetkých tankov. Je to tančík, ktorý sa nevie pohybovať, ktorý sa nevie otáčať a má úžasne slabé delo. Pozrite sa, 76 s poškodením 164 a penetráciou 42. Hlavne tá penetrácia je veľmi žalostná, pretože je nedostačujúca ani na tier 2 alebo 3 tanky. To poškodenie, ktoré dáva, je veľmi minimálne. Ja som sa na začiatku postavil veľmi, veľmi zle. Naozaj 18 nevie nejak nevie sa pohybovať a nevie veľmi zaujať dobrú pozíciu. Som riešil postavené za budovou. Samozrejme, že musíte sa približiť veľmi, veľmi blízko, pretože ten dostrel je minimálny. Tu som pekne odhadol BT-7. No a robil som si, brúsil som si zuby aj na Stuarta, nevyšlo. Skúsime 127, zameriavať musíte absolútne do najmenšieho kruhu, pretože to dielo je ešte ku tomu aj veľmi nepresné, nábojov máte len 20, takže treba aj celkom obozretne vyberať ciele. Robiť ace tankera na SU-18 prehrávame 3-5. No, s McMillisom vieme, že sa k nám blíži BZ-3. Ja si trošku viacej cúvam do kríkov. Ak k vám príde hociaký nepriateľský tank, nemáte šancu sa vykrútiť, pretože SU-18 je ako prilepená kačica. No a už tam máme návštevu z Marsu. Pozrite sa. T2 Light už to sype do McMillisa. Bohužiaľ, prvá moja strela letela mimo. No a budem čakať, čo nám tu T2 LT vyvedie. McMillis je tam v trape. T2 ho spotuje. Jediné šťastie, že nepriateľská Artina SU-26 nemajú dostrel. No, takže úspešne sme toho spotera dali spoločnými silami dole. A sily sú stále nepriaznivo naklonené na nepriateľ.
Nemecka. Do zátilku PZ3. PZ3 spredu v podstate nemáte veľmi šancu zostreliť, ale zozadu je, má slabé brnenie. Spredu má 70, ale zozadu má 30. Takže na to stačila aj penetrácia SU 14. Viete, tu na ako som podišiel a už nepriateľská SU 26 sa približne na toľko, aby ma vedela kantrovať. Aj druhá. A ja utekám. Trošku to urychlíme. Utekám na obranu, pretože viem, že nepriateľské tanky sa blížia. Okamžite zameriavam, ale pekne ich Marder aj zo SU-26 zostrelili. Trošku to urýchlim. Tak, ten nám prišiel veľmi nebezpečný hecer. No ja sa môžem čudovať, prečo ho neviem zamerať, keď som za budovou. Za to Megmily spodom strieľa, ale samozrejme musíte rátať s tým, že tieto artilérky nemajú absolútne žiaden splash, čiže ak netrafíte presne do tanku, tak ste netrafili vôbec. V podstate sa to nedá ani nedá sa nepriateľský tank ani detraknúť, musíte ho trafiť presne. Na druhej strane útočí Marder. A ja si to takto tu na lúbkam pomaličky. Vieme, že nám tu ide hecer. Zatiaľ sa nám podarilo vydefovať a vyrovnať skóre, avšak bohužiaľ SU-26 spotla Macmillisa a ten zinkasoval, čo samozrejme SU-26 nedarujeme. Škoda, že som vystrelil, pretože je tu hneď druhá SU-26. Veľmi, veľmi nepresné dielo. Ešte trošku nasypem. V tejto fáze som si nevšimol, že mám už iba 5 nábojov a tak trošku nerozumne som strieľal po SU-26. Už mám iba 3 náboje a teraz mi to začalo svietiť. No zbytočne tam prišiel náš Marder a zinkasoval pecku. No toto bol môj posledný náboj. A ešte sme tu mali veľmi nepríjemného hecera. Snažil som sa pohybovať tak, aby v prípade, ak by ich hecer útočil, aby som vedel spotnúť, avšak po krátkej chvíľke sa mi to nezdalo užitočné, ten by ma zlúpol na jednu ranu a najmä naša SU-26 ma už nekryla, pretože utekala na kapovanie, takže aj ja som sa rozhodol, že idem kapovať. Mal som veľké šťastie, že hecer tam niekde nebol, pretože by ma samozrejme zostrelil. Tak si to takto utekám, úžasná rýchlosť tých 20 km za hodinu dole kopcom. Tak sme sa rozhodli všetci, že to ideme kapnúť. Nepriateľský hecer to pochopil, vracal sa, ale myslím, že to už nestihol. Takže experience 739 stačí v SU-18 na Ace Tankera. Skutočne je to trošku tragický tančik, ale hneď po ňom vás čaká cukriček v podobe SU-26, čo je podľa mňa jeden nenormálny tank, s ktorým ani vám nemôžem hovoriť, ako som devastoval nepriateľský tým. Po zopár hrách som ho musel okamžite predať, lebo to bolo neférové, čo s tým tankom sa všetko dá urobiť. Dobre, takže toto bolo z mojej strany všetko. SU-18 by sme mali za sebou, je to militánčik, ale bohužiaľ najslabší zo všetkých tier 2 SPG-ček. Ďakujem pekne za pozornosť a teším sa okamžite hneď pri ďalších videách z tieru 2 SPG-ček.